Vítajte na prvých na prvých Plastic Bag 1 majstrovstva. Je to veľmi napínavé. Aktuálny stav je 3-2. Máme malú technickú prestávku. Aktuálne vyhrávala. A naše grafiky sa bohužiaľ pokazili a nestíhali sme prvú hru. A je to už vyrovnané. Je to vyrovnané. Poďte grafičky. Expert. Musíte to dorobiť. A vyzerá to tak, že obaja idú na A Missile Jump. Batman Missile Jump. To som ešte nevidel. To je prvýkrát, čo sa strepa. OK, smajlik. Ďakujem. Zaujímavá stratégia, pozera sa na generátor. Čo ja neviem, čo to dáva. Prichádza do prvého engageu. Hádže. Druhé hádžené. A výfne. Leo crouch spamne. A bere prvú roundu. No dobre, štvrtú, ale je to prvá, ktorú vidíme. Ale crouch je OP. Poďa, ide ma. Presne tak, Leo crouch je OP. Spectatuj ma. Maťo, spectatuješ ma? Akože toto je family friendly stream, to hádam vieš, že toto je family friendly. Hrozné. Nie, Maťo. Leo ide hore na boxy. A čaká. Ale aj Batman campy. Obaja sa zakempili. Ako keby nahoru jezli. Veď preto nie je minus 30. Čo sa pozerá do neba? Veď tam nie je boh. Krása, Leo bere druhú roundu. A úplne ho violato spray and prayom. Tak, kto zoberie tretiu roundu? Batman alebo Leo? To je neuveriteľné. Teraz je to šialené. Čo zasa chce zostrojiť boha, alebo čo? To je hrozné. Tento ateista tu. Nie, že ja by som veril, ale tento tu sa ho snaží zabiť. A čo keď som platina? To je akože cheatovanie, Valierom 1? Jaj. To nemôžeš hovoriť. Toto je Plastic Bag 5. A ulta je vypnutá. A druhá ulta ho úplne violatne aj sa. A Leo bere tretiu round. Stále chodia iba. Asi sa dohodnú. Poďme na chvíľu spektejti. Tak nejdeme ťa spektejtovať. Maťo, spektejti ma na chvíľu. Maťo, spektejti ma. Maťo. Nie, musíme dať aj nejaký screen time Batmanovi. Krása. Ukáž čo. Pozeraj. Maťo. Áno, spektejtime ťa. Tento tu má spin hacky to. Anti-cheat, halo. Jeden tu má spin hacky. Spectre versus Vandal. A je úplne clueless. Snažil sa to zachrániť sniffovaním nôh, ale bohužiaľ mu nedokázal ich sniffnúť dosť silno. A ďalší bod Leovi. Som jemne chorý. Trhali mi zub. Ale to nie je žiaden problém. Zasa idú A. Idem sa napiť. Pripravujeme sa na zmenu agentov. Takže malá technická pauza tam bola. A ideme sa pozrieť na pekný engage. A Leo úplne violetný headshot. Bože, ho nebudeme vidieť plant, lebo bereme screenshot. A obaja už majú svojich začiatočných agentov screenshotnutých. A už Batman zmenil agenta a myslím, že mu sa ti nepomôže, lebo Leo môže preskočiť volu a to je jediný použiteľný item, ktorý má v svojom kite. Kamo, ideme fliknúť. Ideme dať hospital flik.
Je to zasa A. Ale teraz má to šancu vyhrať aj Batman, lebo hrá generátor. A má Bucky, ide ho baitnúť. Bait and drop initiative. Čo? Kámo, Maťo, ty si bajl. Aha. Áno, ja som bajl. Nie tak, ako tvoja mama. To je hrozný výš. To bol akože príšerný výš. A už vieš, že... Akože Violetov si ho a nemám zapojený mikrofón, to je akože hrozné. Kam chceš ísť? Čo to musím redoinúť, alebo čo? To... To absolútne si stratený, kebyže vidíš, čo som ti dal. Dobre, náš technický tým screenshotuje Seiju. My sme vedeli, že ktorý má akého agenta. Dobre, som na A. Leo stále hrá Jetku. Ale zaujímavý play. Ide do Cat. Vlastne 3. Koho to zaujíma, takže tak nie je na sajte. Očakáva asi push Batman. A Batman vždycky útočí. No vyzerá, že jumpíkuje, ale žiaden dôležitý. A ide na sajtu. Chce rašnúť sajtu, ale... A movement! Bohužiaľ mu movement nepomohol ku výhre. A Leo bere už 7. roundu za sebou. Nejako je schopný Batman nejako prerušiť svoj losing streak. No, kam chceš ísť, Peťo? Ideme A znova? Poď na mid. Na mid? Tak idú mid 1v1. Chlapci. Zaujímavé, že hrajú objektív a dokonca Plastic Bag League. A ten, kto vyhrá, tak sa posúva v Breakithtoch. Dobre, poď. Grimvola, poď. A ide hore. Aspoň nedostal hit. Čo, ty si zaskočil? No dostal hit a heal mu vôbec nepomôže. Poď, wallbang. Spomalené reakcie. A hlavu dostane. To je hrozné. Áno, som bajot. Ja už teda končí nejaké body aj Batmanovi, lenže jeho čelo je príliš veľké. Chápeš, to má body samé... Leo ide Odina a pravdepodobne ho vyspamuje úplne Batmana. Dobre, nemá wallhacky. Volkne okolo. Dostal minimum damage. Teraz grimne nad neho a... GG's. Akože... Leo, to si mohol čakať. Ja som čakal 16 len. 16 damage. Kam ideme? Batman bere svoju prvú roundu. Dúfame, že je to časť upsetu masívneho. A konečne budeme vidieť nejaký interesting play. Dobrý. Through the calm, I see. I fight. Pukol mi mikrofón. Škoda. Opravím ho. Once more in battle. I'm not tired. A ideme na ďalšiu roundu. Musím si po sekundové lepidlo. Dobre. Zase Batman vyhral. Upset je real. Comeback je real. Nie, môžeš hodiť. Ja vyhadzujem toho Odina a idem. Nie, poď Odin. Dohoduj sa na Ak si no chlap, od. poď Odin. Ak si chlap, Hodil poď ho z mapy. Sheriff 1v1. Poďte, to je superior v aime. Krásny shot od Batmana. Ukončuje Leo win streak úplne. Začína sa Batmanov comeback.
3 roundy za sebou. Už ho delí od vyrovnania iba 5 round výhier za sebou. A ide mid. Čo ideš za zbraň? Svete, čo ideš za zbraň? Ide mid. Sheriff. Dobre, tak aj ja idem. Vyrovnávajú zbraň. Obaja chcú rovnakú. Ideme OK. na B? Dobre. Jedem na B. Chápem. Poďte. Akože to bol blíž? Môj aim going. Batman, no tak. Match point. Choď Prvý Barbara, match ideš point, šerifa. naša produkcia screenshotuje. We are fighters. OK. Tu máme match point. Ak by náhodou bol upset. Ak by bol upset. Čo ideme? Na Bčko. Je tu Dobre, šanca dobre, na na upset. B. Poď. Poď. Verím vám. Na jedlo. Šance na upset tu je vždy. Hey Batman, clutch or gay? Bohužiaľ, nemohol runenganúť Lea a Leo bere prvú hru.